Takže čo ľudia, vítam ďalšieho videa. Máme tu niečo ako ohňostroj. Takže idem to zapáliť. Oco, zapalujem! Takže ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Alebo odber. Napíšte niečo do komentárov, čo by ste chceli, aby som natočil. A tak. Takže čaute.